najrychlejší čas 38.01 pre Juraja Krivianského z Capital Croft. Žiaľ 4 trestné body. Ďalšou štartovcov dvojicou do skakovaní bude Barbora Lamošová, Aldo C. Jazdecký klub Over Žilina, pripravia sa Kristin Štáber, Táňa Hatalová a Olga Michalková. Zatiaľ stále najrýchlejší čas s bezchybným výsledkom nám predviedla Radoslava Ivanová Dorado 37.44, čas na víťazstvo.